Vítajte pri tretej časti nášho podcastu, v ktorej sa budeme rozprávať s našim brankárom Rišom Ludhom. Rišo, ďakujem, že si prijal pozvanie ako náš tretí host. Vítaj tu v našom kresle. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Začneme teda tými poslednými udalosťami, ktoré sa stali, a to zápas v Zlatých Moravciach víťazný po dvoch zápasoch, kedy sme získali jeden bod, tak ako ho spätne hodnotíš? To víťazstvo bolo fakt vybojované na ťažkom teréne. Ako si povedal, po dvoch nechcem povedať zlých výsledkoch, ale proste raz sme prehrali a máme jednu remízu, takže nebolo to nejaké veľmi dobré, ale spríjemnili sme si to veľmi v tých Moravciach, musím povedať, a pochváliť chalanov, že sme to zvládli dobre. Vyhrali ste 2-0, ale v tom závere si aj ty musel zachytať, tak ako hodnotíš tie záverečné minúty? Mali tam nejaké breaky, lebo už sme si postupne vytvárali viac šancí a oni sa, keď sme spravili nejakú chybu alebo proste nejako zle odskočila lopta, tak oni to hneď využívali a stalo sa proste, že išiel sám na mňa jeden hráč, našťastie trafil tyčku, obišiel ma, a v druhom prípade išiel tiež tak z boku sám, z kraja, ale našťastie som to zvládol s pomocou chalanov, takže som rád, že je tam tá 0 vzadu. Je to taký zápas, povieme si, že posledné Zlaté Moravce, ale na ťažkom teréne s ťažkým superom nehrá sa proti nim ideálne. Ich vôbec netreba odpisovať ani podceňovať, majú dobré mužstvo a chcú hrať futbal, sú nepríjemní, a to, že sa im nedarí, to je futbal, určite sa to verím, alebo prajem im, nech sa im to preklopí nejako, ale samozrejme ja som rád za náš tým, že sme vyhrali, a to je celé. Nachádzate sa teda v takej zaujímavej situácii, keďže znova s nimi hráte v piatok. Si to už zažil, že takto 2 zápasy? Nezažil, ešte nie. To je prvýkrát, neviem, či sa tu vôbec niekedy stalo takéto niečo, ale je to zaujímavé. My som zvedavý, ako to dopadne. Aj ten druhý zápas. Je to niečo iné, je to pohár, ale bude to tak, ako si to my spravíme. Čo vám tréneri prizvukovali? Určite aj tá príprava bola trošku iná na ten ligový zápas, a teraz tým, že máte aj nejaké poznatky z toho zápasu, tak je určite niečo iné na ten ďalší zápas. Niečo z toho zápasu určite využijeme, samozrejme aj tréneri, ale každý zápas je iný. Aj oni môžu vymyslieť niečo nové, nejako inak sa nachystať, budú nám to chcieť vrátiť, ale ako som povedal, je to na nás, ako k tomu pristúpime. Či je taký terén, onaký, to je úplne jedno. My budeme chcieť vyhrať a budeme chcieť ten zápas zvládnuť, či už herne, ale tak už výsledkovo. Podbrezová po dlhom čase môže zahrať pohárovú súťaž aj na jar. Je to taká motivácia pre vás postúpiť do tej jarnej časti? Áno, tak to je samozrejme, že si to všetci prajeme. Ideme za tým a z môjho pohľadu určite môžeme povedať nejako, že hráme lepšie. Je to vidno, že možno ten minulý rok to bolo na nejakom takom z tej druhej ligy, že sa to preneslo. Mali sme tu viac skúsených hráčov, čo nás mladších tak viac ťahali, ale teraz sme to iba my, čo sa ťaháme navzájom. Už tu nemám žiadneho takého skúsenejšieho borca, takže v tomto vidím veľký progres. A tie výsledky prídu. Ide o to, aby sme sa každý deň zlepšovali. Tie výsledky ale doteraz boli dobré, tam teraz prišla tá miniséria, ale 4. miesto stále pekné miesto. Je to pekné a môže to byť kľudne aj lepšie. To je samozrejme. My budeme na tom robiť, aby sme sa zlepšovali, aby nám ten futbal stále chutil. A keď nám bude chutiť, tak verím tomu a viem, lebo máme na to kvalitu, aby sme aj ťažké zápasy vyhrávali. Po Moravciach je to ešte ďaleko pred vami, teraz sústredíte na tie Moravce, ale príde Trnava, jeden z vrcholov tohto roka, tak aké máte pocity pred týmto domácim zápasom? Ešte to je ďaleko, teraz chceme zvládnuť ten pohárový zápas, čiže treba zvládnuť to a potom sa môžeme baviť o tom, čo bude s Trnavou, ale je to skvelý zápas. Už sme s nimi vyhrali doma raz, takže vieme, že sa to dá. Teraz sme neviem, či 3 zápasy po sebe s nimi prehrali, čiže je to výborné mužstvo, ale dá sa s nimi hrať a
budeme všetko preto robiť. Ty osobne si ešte nevynechal ani minútu v lige. Dá sa povedať, že ti ten futbal chutí možno ešte viac ako posledné roky? Tak mne vždy chutil a vždy mi bude chutiť viac, lebo to som ja, to je nejaký môj pocit, ja si ten futbal užívam a chcem sa zlepšovať každý deň, takže ja som rád, že môžem hrať, že môžem chalanom pomôcť a hlavne som vďačný za to, že som zdravý, že ľudia okolo mňa sú zdraví, moja rodina, takže ja som za tieto veci som v prvom rade rád a to, že hrám, to, že kvázi sa nám darí, tak to je určite nejaké zadosťučinenie, čo preto robím, alebo robíme všetci. Hovoril si o tých lídroch týmu, že odišli tí starší teda, teraz ste lídrami vy mladší. Prešlo to tak, nechcem povedať, že automaticky, ale tak postupne to na vás prišlo, alebo ste si na to museli zvykať, neviem, ty, Miky, Bakala a ďalší mladí hráči, ktorí pravidelne hrávate? Tak ono, že by sme boli nejakí lídri, neviem, že by sme po sebe húkali, alebo čo je to bola nejaká prirodzená cesta. Ide o to, že sme mali vedľa seba fakt borcov veľkých, čo si odohrali, čo majú za sebou strašne veľa, to keď s nimi tráviš deň čo deň, tak sa to na teba nalepí. Samozrejme, že ty nemôžeš sa hrať na niekoho iného, že budem robiť toto ako, ja neviem, Goldie Breza alebo čo. A si sám svoj a snažíme sa učiť od seba navzájom. A sme tam viacerí, čo vieme si pomôcť, čo vieme tam dať nejaký impuls do toho týmu, o tom som presvedčený a myslím si, že postupne sa to bude tiež zlepšovať, lebo tiež sme fakt ešte sme mladí stále, máme mladý kolektív, je to o to ťažšie, že niekedy sú tam nejaké také ega menšie, čo je proste normálne. Jeden druhému chceme pomôcť a niekedy to ide ťažšie, niekedy to ide ľahšie, to je normálne. Takže tak. Dlho si bol partia, alebo teda dvojica s Ivom Rehákom, ktorý je teraz po Hroni, kde tiež chytáva a teraz si s Adamom Dankom. Tak my sme parta, my brankárska, ja som stále v kontakte s Fijom Dlubačom, takže my čo sme tu od začiatku, dá sa povedať, tak golmani, tak ja na tých chalanov ani nedám dopustiť, lebo viac mi vždy pomohli v každej situácii, lebo ja som chytával a oni mi nikdy nerobili nejako napriek, nikdy mi nerobili zle, takže ja im to vždy budem nejako sa snažiť vrátiť, lebo proste stáva sa to, že jeden druhému brankárovi robí zle, ale oni vôbec, oni driapali a mňa posúvali vyššie a ja som mal tú motiváciu ešte viac makať, ešte viac. Takže ja som rád, ako to je a sú to skvelí ľudia, všetci, čo boli so mnou ako golmani, takže ja som za to šťastný aj teraz za Čokyho, takže. Celkovo ste ale dobrá partia v šatni a je to spôsobené aj tým, že väčšina ste si vekov blízky. Veľa vás vyšlo aj z dorastu, ten jeden ročník 2001 a podobné ročníky. Je to taký hlavný dôvod? No veď, ako som spomínal, že teraz už nejakí tí starší už v kabíne nie sú. Všetko sme to taký presne, čo sme vyšli z toho dorastu, možno 1-2 roky od seba, nejako rozdielne, takže určite to má aj na tom veľký podiel to, že aká sme partia. Sme všetko podobné ročníky a už sa poznáme strašne dlho, jeden druhého. O to je to ťažšie niekedy tam proste dať nejakú tú, jak by som to povedal, niekedy to tak vyhecovať alebo čo, alebo každého proste pozná. To už vie, niekedy je ťažké zareagovať na nejakú situáciu, to je, už vieme, kedy tomu povedať vtedy a tak, no, takže. Ste si toho zažili dosť za tie roky, aj za doroste. Samozrejme, ale sú to všetko krásne roky a každý ten rok, čo som tu ja, tak každý je úplne iný a každým tým rokom všetci sme sa posúvali, takže je to super, ako som za to rád. Ty si prišiel z Prievidze do Podbrezovej, Miky z Oravy, aj Galo.
z rôznych koncov Slovenska, aj tak ste si takto sadli tu v Podbrezovi. No jasné, tak o to je to krajšie a budeme proste partia do konca života, to viem a o tom som presvedčený, lebo tie nejaké hlavné roky toho možno vývoja ako mládežníckeho alebo toho dorastu, tak sme všetko trávili spolu, takže to už nie je len tak, to už sú srdcové záležitosti. Teraz takou srdcovou záležitosťou bolo pekné spraviť aj nejaký úspech v Podbrezovej. Určite by to bolo krásne a veríme v to. Či sa to podarí, to je vo hviezdách, ale každý je na to naladený. Už sme spravili toho dosť, dá sa povedať, ale stále to je nič. Čiže máme čo dobiehať, máme sa kam posúvať ešte. Ešte je tam veľa priestoru na zlepšenie. Ríšo, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a všetci si teda prajeme, aby nejaký ten úspech Podbrezovej a hlavne s vami všetkými v týme prišiel. Ďakujem, že si ma sem dotiahol. A vám ďakujeme za pozornosť, že ste nás sledovali a tešíme sa pri ďalšej časti nášho podcastu. Zatiaľ dovidenia. Čaute všetci. Čakajú nás 2 posledné šlágre sezóny, jesennej časti, takže určite budeme veľmi radi, keď nás prijete podporiť, lebo to budú veľmi ťažké zápasy a určite ich budeme chcieť zvládnuť a ako by sme ich mali zvládnuť, keď nie s vašou podporou, takže budeme radi, keď vás prije čo najviac a ešte sme nevypredali Zelpo Arenu, takže je tam tiež priestor na zlepšenie, takže tešíme sa a dúfam, že vás prije čo najviac.